Ahojte a vítajte pri ďalšej časti videa Dve sestry, jeden zločin. Budeme radi za každý like a odber. Si zvedavá, čo nás dnes čaká? Áno, a už som počula nejaké šumy od teba, že o čom dnešok bude. A bude to, že vraj staré. Áno. Takže sa tešíme a ja sa uvelebím a ja ťa počúvam a ty rozprávaj, nebudem ti do toho skákať. No, neviem, aké dlhé to dnes bude. Asi možno, že aj dlhšie, ako sme zatiaľ mali. Uvidíme. Lebo našla som k tomu celkom zaujímavé články. Takže vrhnime sa na to. Je to prípad, ktorý sa odohrával v Anglicku v roku 1890. Takže dúfam, že aj keď je to niečo, čo sa odohralo už pred veľmi veľa rokmi, tak vás to zaujíma minimálne tak, ako mňa pri príprave. Mala som pôvodne prichystanú niečo iné, ale keďže viem, že ty obľubuješ takéto historické príbehy, tak som sa rozhodla práve pre tento. A nakoniec ťa to bavilo tak tiež, takže... Áno, a veľmi. A teda, aby to nevyznelo blbo, že ma to bavilo. Ale už poznáme, ako to myslíme. Takže, môžeme začať. Mary Eleanor Wheelerová, niekde sa uvádza, že Percyová, lebo bude tamto priezvisko s tým súvisie, tak aby sme ho vedeli od začiatku, sa narodila v roku 1866 a o jej detstve sa toho vie veľmi málo. Jej jedinými príbuznými bola jej matka a staršia sestra. V čase, keď ju zatkli, mala 24 rokov, bola vysoká asi 170 cm a mala krásne ryšavé vlasy a nádherné modré oči. Bola takej normálnej postavy, toto inak bola taká zvláštna vec, a mala pekne tvarované ruky. Asi sa v tej dobe, keď sa opisovala tá postava, lebo predsa len nebolo toľko tých fotiek, tak to bol asi nejaký znak. Ruky? Fakt? Ruky? Neviem, tak sa to uvádza. Tak som myslela, že to tu spomeniem. Ďalej, tvár nemala príliš peknú, ale zdalo sa, že absolútne nemala problém prilákať pozornosť mužov. A keď mala okolo 16 až 17 rokov, tak mal taký prvý vážnejší vzťah s tesárom Johnom Charlesom Percym, túto priezvisko. A aj keď sa nikdy nevzali, Mary si ponechala jeho priezvisko, naďalej ho používala aj po ich rozchode a pod týmto menom bola zatknutá, obvinená a aj súdená. Čiže taká zaujímavosť, volala sa síce Wheelerová po otcovi, ale používala toto priezvisko. Prečo? Akože aj ja bežne si takto privlastním niekoho priezvisko, lebo sa mi páči, lebo sa mi rímuje s menom, ale neviem. Tak vidíš. Mary sa stýkala s mužmi na vyššej úrovni, čiže očividne absolútne nemala žiaden problém a nikdy teda nebola nútená pracovať a ani to nepotrebovala, pretože vždy sa o ňu postarali. Jeden z jej niekoľkých obdivovateľov, Charles Creighton, pre ňu prenajal izby na Priory Street v Kentish Towne v severnom Londýne okolo roku 1888. Vtedy sa tam nasťahovala a Mary údajne trpela depresiami a dosť pila. Čiže... Dobrá kombinácia. Povedala by som, že toto máme nejaké tvarovanie. No a okrem tohto pána Creightona, ktorý ju navštevoval raz za týždeň, sa stretávala aj s pánom Frankom Samuelom Hoggom. On pracoval ako sťahovák nábytku a veľmi na ňu zapôsobil taká pre mňa úsmevná vec. Zapôsobil na ňu tým, že mal vytlačené svoje vlastné vizitky. Vizitky. Takže... Tak vtedy mali iné štandardy, podľa mňa ľudia. Ale tak vtedy to asi nebolo bežné, predsa len muselo... Áno, pretože to stálo nejaké tie peniaze, chápeš? No sme nároční v dnešnej dobe. Aby dala Mary Frankovi vedieť, že je doma sama, že tam teda nie je ten pán Creighton, tak do okna dávala lampu a on keď videl, že tam teda svieti lampa v okne, tak prišiel, pretože on mal svoj vlastný kľúč a tak sa dostal do jej domu. Toto Maryno šťastie, pretože ona Franka očividne veľmi milovala, malo ale jeden háčik a to bolo, že Frank bol ženatý, mal aj dcérku a obe jeho manželka aj dcérka sa volali Phoebe.
Phoebe Hoggová mala v čase svojej smrti 32 rokov a vo februári roku 1890 bola aj dosť chorľavá. No a Franka si vzala v novembri roku 1888 a vtedy už bola v 3. mesiaci tehotenstva, čiže brali sa preto, lebo bola tehotná. A porodila ich dcerku Phoebe Henslow v lete roku 1889. Lenže Frankov románik z Mary sa ťahal už z čias pred manželstvom s Phoebe a trval aj počas celého ich manželstva. No a celý tento prípad sa vlastne začína 24. októbra 1890 ráno, kedy údajne Mary požiadala malého chlapca, Willyho Holmesa, aby doručil Phoebe odkaz, v ktorom ju pozýva na čaj. Za doručenie tohto odkazu dala Mary Willymu penny. Okolo 4. hodiny po obede Charlotte Pridingtonová, to bola Maryna susedka, začula nejaké rozbíjanie sa skla, no a cez plot, jasne, že ju zavolala, mali dobré vzťahy, teda chcela zistiť, že či je všetko v poriadku, ale nikto jej neodpovedal, tak nešla to už riešiť ďalej, len... Myslím, že to bola chyba. Z tvojho tónu to znie, že to bola chyba, že to neriešila. O 7 hodine večer, v ten istý deň, muž vracajúci sa z práce na Crossfield Road našiel ležať na chodníku ženské telo a hneď to oznámil policajtovi, vtedy bolo bežné, že policajti chodili po tých uličkách, tak najbližšie, čo našiel, tak mu oznámil, že tam našiel telo. Hlava tejto ženy bola zabalená svetrom, alebo teda zakrytá svetrom, a ktorí keď zložili, objavili krvavú tvár Phoebe Hoggovej, ktorá mala na krku obrovskú ranu. Telo bolo prevezené najprv na policajnú stanicu v Hampsteade a odtiaľ potom rovno do Márnice. Pri obhliadke tela sa zistilo, že žena mala fraktúru lebky a hrdlo mala prerezané tak prudko, že jej takmer odrezali hlavu. Na hlave a rukách mala modriny, čo nasvedčovalo tomu, že sa bránila, a preskúmanie miesta, kde sa našlo telo, naznačovalo, že k vražde došlo na inom mieste, pretože tam nebola krv, alebo teda nebolo tam také množstvo, ako by bolo na mieste činu. Ale polícia v tom čase ešte nepoznala totožnosť obete, doklady pri sebe nemali. Ten istý večer objavil strážnik v Hamilton Terrace asi kilometr od miesta, kde sa našlo telo ženy, zakrvavený kočík. Nie, nehovor mi to, čo si myslím, že povieš. Nehovor to. No, našiel tam len kočík zatiaľ. Ale nasledujúce ráno došlo k ďalšiemu hroznému objavu, keď sa našlo telo malého dieťaťa, ktoré podľa všetkého zomrelo udusením a okrem toho, že malo na tele pár škrabáncov, nemalo žiadne iné zranenia. Aj tak, Pane Bože. A vlastne je dosť možné, že toto dieťa bola Phoebe Hoggová, bolo udusené buď počas vraždy svojej matky, alebo po nej. Ale tiež je tu aj taká možnosť, že vlastne dieťa bolo v kočíku živé. A udusilo ho vlastne telo jeho mŕtvej matky, ktoré na tom kočíku previezli. Niekto cez kočík hodil telo Phoebe Hoggovej staršej a vlastne tá váha tela udusila to bábätko v kočíku. A koľko malo toto dieťa, to vieme? Narodila sa v 1889 a toto sa stalo v roku 1890 v oktobri, čiže mala rok a niečo. Frank Hogg a jeho sestra Clara nahlasili, že je Phoebe s cerkou nezvestná po tom, čo si prečítali o náleze ženského tela v sobotňajších večerných novinách. Frank teda poslal Claru k Mary, k tej Mary, áno, aby sa jej opýtala, či videla Phoebe, ale Mary to poprela a súhlasila teda, že Claru odprevadí do Márnice, aby zistila, či je to skutočne Phoebino telo. Mary sa správala veľmi zvláštne. Pri prvom ukázaní tela v tej Márnici hneď vykrikla, že toto nie je ona, a hoci Clara teda identifikovala Phoebine oblečenie. A snažila sa ako len mohla, aby Clare vlastne zabránila identifikovať telo. Začala byť takmer hysterická, keď rozprávali o úplnom tom rozsahu tých zranení. Polícia požiadala Claru a Mary, aby identifikovali aj kočík a Clara potvrdila, že je to kočík malej Phoebe. Susedka Mary uviedla, že večer, keď došlo k tej vražde, tak videla Mary tlačiť kočík s nejakým veľkým predmetom na ňom. To už vlastne sa potom cez ten súdny proces tieto veci dostávali na povrch. Frank bol informovaný políciou o pozitívnej identifikácii jeho manželky a polícia ho začala považovať za možného podozrivého, pretože kto
Jasné, hneď podozrievame manžela, manželku. A najbližšiu rodinu. Pri prehliadke ich domu našli kľúče od domu Mary, priznal sa k ich pomeru, čiže to im už určite nahrávalo. A tak sa teda polícia rozhodla vypočuť aj Mary. Už mali teda nejaké podozrenie kvôli tomu, ako sa správala v márnici, a tak u nej doma vykonali dôkladnú prehliadku. V kuchyni objavili krvavé škvrny a striekance spolu s krvavým rezbárskym nožom a pohrabáčom. Jasné boli aj známky boja a 2 rozbité okná v kuchyni, čiže to bolo to sklo, ktoré počula susedka rozbíjať sa. Tiež našli koberec, na ktorom boli obrovské krvavé škvrny a silne to páchlo po parafíne na tých miestach, kde sa Mary zjavne snažila ho vyčistiť ako tak, ale nepodarilo sa jej to. Počas policajnej prehliadky sa Mary začala správať čoraz bizarnejšie, sedela pri klavíri, hlasno si spievala, pískala a pokúšala sa tie krvavé škvrny vysvetliť tým, že zabíjala myši. Čo je, povedzme si na rovinu, veľmi ťažko uveriteľná výhovorka. Zabíjala myši. Detektív inšpektor Bannister sa rozhodol zatknúť Mary a obvinieť ju z vraždy matky a dieťaťa. Keď Mary prehľadávali, našli sa na jej oblečení krvavé škvrny, škrabance na rukách a 2 snubné prstene, z ktorých bol jeden neskôr identifikovaný ako prsteň Phoebe Hoggovej. To mi nehovor, že ona bola taká hlúpa. Mary bola držaná vo väzbe a 28. októbra sa dostavila na súdne pojednávanie na policajnom súde Mary Lebon, kde si sudca vypočul priame dôkazy proti nej. Kým čakala na vypočutie, povedala Sare Sohilovej, že niektorá sa o ňu starala, teda musel asi niekto, kto bol s ňou celý čas a dával na ňu pozor, že pani Hoggová skutočne prišla v to popoludne na čaj, tak ako ju pozvala, no a že povedala na jej adresu poznámku, ktorá ju veľmi urazila. No, lenže vtedy si Mary uvedomila, že týmto vyjadrením vlastne svoju vinu len potvrdila a preto ďalej už nič iné nehovorila. Už si radšej povedala, že budem radšej ticho. Áno, Mary bola súdená na Central Criminal Court v Old Bailey pred sudcom Denmanom, ktorý 11 rokov predtým súdil Kate Websterovú. Tlač ju nazývala aj Barnesová záhada alebo Richmondská vražda. Bola jedným z najznámejších zločincov vo viktoriánskom období Spojeného kráľovstva. Čiže myslím, že možno, že dobrý námet na nejaké budúce video. Aha. Akože znie mi to známo, veľmi známo, ale pritom si neviem spomenúť. No, tak súdny proces sa začal 1. decembra 1890 a obžalobu viedol Forrest Fulton, ktorému pomáhal ešte jeho kolega Gill a obhajcom bol Arthur Hutton. Mary sa vyjadrila, že je nevinná a potom začala vlastne prokuratúra načrtávať svoj prípad. Proti nej ho stavali. Čítali sa rôzne listy, ktoré si písali Mary s Frankom pred jeho vynúteným sobášom s Phoebe. Mary Frankovi napísala, že aj keď sa s Phoebe ožení, nechce, aby ju opustil a že sa k nej bude správať ako k priateľke. Čo sa aspoň na čas teda tak zdalo, snažila sa. Teda z toho chápeme len to, že očividne jej to absolútne nevadilo, podľa mňa jej to vadilo, že si Frank zobral Phoebe, ale asi o ňoho tak veľmi nechcela prísť, že radšej sa snažila s tým nejako zmieriť, no ale asi nie úplne úspešne. Motivom k vražde bola údajne žiarlivosť na Phoebe, keďže sa s ňou musela o Franka deliť. A to jej nevyhovovalo. Boli poskytnuté aj dôkazy týkajúce sa miesta činu a povahy spôsobu zranení a John Percy, to bol vlastne ten jej priateľ, s ktorým chodila, ten prvý vážnejší, toho sme tam spomínali na začiatku, identifikoval ten sveter, ktorý sa našiel okolo Phoebinej hlavy ako ten, ktorý dal Mary. A boli aj dôkazy o tom, že v deň vraždy boli popoludní v dome zatiahnuté rolety. Arthur Hutton spochybnil nepriame dôkazy proti nej a tiež to, či by žena jej výšky a postavy bola schopná spôsobiť zosnulej také hrozné zranenia. Mary na procese neposkytla žiadne nové dôkazy, bola dosť tichá, uzavretá. Bola uznaná vinnou už po 52 minútach na obed 3. dňa súdu
a v súlade s bežnou praxou bola Mary vyzvaná, že ak má niečo teda povedať, prečo by jej súd nemal vyniesť rozsudok smrti. A ona na to odpovedala: hovorím, že som v tomto obvinení nevinná. Sudca Denman si potom nasadil čiernu čiapku a odsúdil ju na smrť obesením. V tých časoch neexistovalo ešte žiadne odvolanie, pretože odvolací trestný súd vznikol v Anglicku až v roku 1907. A aj keď jej právny zástupca vynaložil značné úsilie, aby ju zachránil, a to tým, že tvrdil, že v čase zabitia sa len neovládla a celé to bolo spôsobené epileptickými záchvatmi, ktorými trpela od narodenia, konca 16. decembra napísalo ministerstvo vnútra právnikovi Mary, že povolujú lekárske vyšetrenie, a to vykonali traja lekári, Bennett, Gilbert a Savage, ktorí po hodinovom rozhovore s Mary nenašli žiadny dôkaz o tom, že by bola šialená, a po náležitom zvážení označili dokumenty, ktoré sa jej týkali, smrteľnými slovami: rozsudok musí byť vykonaný. Maryno želanie bolo, aby ju navštívil Frank, a malo sa to stať v pondelok popoludní vo väznici Newgate. Ale neukázal sa. Mary bola z toho veľmi rozrušená, neutišiteľne plakala. Neviem teda, čo čakala, ale dobre. Ale nie, predstav si, že naozaj to ona urobila a že kvôli tomu chlapovi, a ten chlap ani za tebou nepríde tú chvíľu pred smrťou. Jednu vec od neho chceš, zabila si kvôli nemu a on nepríde za tebou. Áno, ale zabila si jeho ženu a jeho dieťa, tak asi to no, bola. Ale myslím, že Frankovi to asi tak nevadilo, neviem. Z toho, čo som počula, neviem. No, ťažko tak ale povedať. predpokladám, že svoje dieťa musel milovať, aspoň teda dúfam, že ho miloval. No, alebo že by nie. Neviem. No, ale okrem tohto bola Mary po celý čas spokojná, vyrovnaná. Čiže vlastne okrem tejto epizódky, kedy bola rozrušená kvôli Frankovi, to zvládala akože dosť dobre. V posledné popoludne ju navštívil jej právny zástupca a ona ho požiadala, aby umiestnil inzerát do madridských novín, ktorý mal znieť, a toto je dosť zvláštne, veľkými písmenami, 4 písmená za sebou. MECP, posledné prianie, MEV, bodka, nezradili, bodka a zase MEV. To je vlastne znamená Mary Eleanor Wheelerová. Ale čo znamená to MECP, to ona odmietla upresniť, akože aký to má význam, a aj na nejaké naliehanie toho svojho právneho zástupcu proste nevysvetlila to, čiže nevieme doteraz, čo tým ona myslela, a asi sa to aj nikdy nedozvieme, čo by to mohlo byť. Po príchode do väznice ju prinútili okúpať sa, dostala väzenskú uniformu, odvedli ju do cely, kde ju nepretržite strážili. Nielen pred celou, ale aj vnútri cele boli s ňou 2 ženy, ktoré tam s ňou vlastne boli po celý čas. A londýnsky šerif sa rozhodol, že z jej popravy vylúči novinárov, teda zrejme z úcty k jej pohlaviu a k jej veku. Poprava bola naplánovaná na 23. decembra. Kat James Berry prišiel do väznice už v sobotu a Mary si všimla, ako sa na ňu pozerá cez Judášovu dieru vo dverách cely. To okienko tam. Jaj. Ja som to tiež nevedela, ale zaujímavé vedieť, že sa tak volá. A tým ženám, ktoré ju strážili, povedala: to bol ten Kat? Je tu v dobrom čase, však je obvykle, že prichádza už v sobotu, aj keď má prísť až v pondelok. Ale ono to vlastne bolo zo zákona, že on tam už musel byť nejaký čas dopredu. Aj to tam bolo napísané, myslím, že musel prísť už neviem koľko dní dopredu, pred 16 hodín. Tento Kat Berry vstúpil do jej cely v pondelok, chvíľku pred 8 ráno, a povedal jej: dobré ráno, madam, potriasol si s ňou rukou, potom pokračoval, že ak ste pripravená, madam, dám vám tieto popruhy, na čo Mary odpovedala, že je pripravená, nasadil jej teda kožený opasok, ku ktorému je pripevnil zápestia. Šerif sa ešte opýtal, či má nejaké posledné vyhlásenie, a ona na to odvetila: moje vety sú pravdivé a mnohé dôkazy proti mne sú falošné. Zomrela bez boja, pretože slúčka bola pripravená tak, aby jej okamžite zlomila väz. Pred väznicou sa zhromaždilo asi 300 ľudí, väčšinou teda to boli ženy, aby boli svedkami toho, ako zvony oznámia, že poprava už bola vykonaná. A Mary očividne vyvolala veľmi maličký súcit verejnosti, možno hlavne kvôli vražde dieťaťa, a pri vstyčovaní vlajky sa z davu ozýval jasot.
Jej telo bolo ponechané na lane hodinu, ako je to zvykom. Potom bolo odstránené, uložené do rakvy, aby ho ešte prezrel koroner. A pochovali ju neskôr v ten istý deň v neoznačenom hrobe v Newgate väznici. Potom mám to aj takú zaujímavosť. Madame Tussauds vyrobila aj voskovú figurínu pre komnatu hrôzy, ako to bolo bežné v takých tých slavných prípadoch. A kočík aj spolu s ďalšími vecami odkúpila od Franka Hogga. Existovali spoľahlivé dôkazy o tom, že Mary bola od detstva epileptičkou. A jej právny zástupca, volal sa Freke Palmer, objavil značné množstvo dôkazov o jej epilepsii a o tom, že sa dvakrát pokúsila o samovraždu. To vlastne naznačovalo, že Mary nebola úplne príčetná. Ale treba aj poznamenať, že epilepsia sa v dnešnej dobe nepovažuje za formu duševnej choroby, ako to bolo kedysi. A mať epilepsiu znamená mať opakujúce sa záchvaty. Záchvat je len dočasný stav abnormálnej elektrickej aktivity v mozgu. A to slovo dočasné je dôležité, pretože tieto občasné záchvaty sami o sebe neznamenajú nejaké duševné ochorenie. Čiže ak Mary nebola šialená, aspoň podľa právnej definície platnej v tom čase, trpela možno poruchu osobnosti. Ako už bolo uvedené, za posledných 10 rokov sa pokúsila dvakrát o samovraždu. A ako mnohí vrahovia, aj Mary bola páchateľom prvýkrát, pretože neexistujú žiadne dôkazy o nejakých jej predchádzajúcich odsúdeniach za akýkoľvek priestupok ani použitie násilia. A tu vystáva taká otázka, že bola v čase toho zločinu v epileptickom stave, alebo možno pred ním pila napríklad, aby si dodala odvahu pred tým činom. A dokonca jeden z jej susedov uviedol, že vyzerala ako opita, keď ju videl vlastne po tej vražde, on videl tlačiť ten kočík, vieš, že vyzerala ako opita. A to je napríklad tiež príznak, ktorý sa vyskytuje u ľudí, ktorí sa zotavujú z epileptického záchvatu, že vlastne oni vyzerajú trochu ako opity. Takže je to aj taká možnosť. Ale zase ja si skôr myslím, že tam sa niečo medzi nimi dvoma udialo a ona vlastne reagovala tak skratovo a toto urobila. Pretože ten jej obhajca sa naozaj snažil všemožne posielať listy, aby ju vlastne vyhlásili za nejakú nepríčetnú, ale aj tak ju odsúdili. A trošku ma mätie napríklad to, že bola taká pokojná, vieš, že nič nepovedala. Aj keď sa jej pýtali, ona to nepoprela, ale zase ani to nepotvrdila, že je to také zbytočné. Dokonca aj matka ju navštívila v tej väznici, ani vlastne matke nič nepovedala, aj keď sa jej na to pýtala. Takže toto bola Mary Eleanor Wheelerová alebo Percyová. V tomto prípade je veľa otázníkov podľa mňa. Aj to, čo povedala svojmu obhajcovi. Aby dal ten inzerát, že čo to mohlo znamenať, pre koho to bolo. Absolútne netuším. Lebo možno, že to bolo myslené pre niekoho. Neviem pre koho. A ten človek vedel, čo tým chce povedať. Môžem ti aj ukázať. Potom tento epileptický záchvat. No tá nebola pekná, ty kokos. Ale vidíš, mužov si dokázala získať na svoju stranu. Ako som povedala s tými vizitkami, vtedy stačilo málo. To bol tzv. Tinder tej doby. No a keby sa niečo takéto stane v dnešnej dobe a naozaj mala tú epilepsiu, tak by sa to podľa mňa riešilo inak. Lebo inak by to podľa mňa aj tí doktori a mali menšiu vedomosť o tom všetkom, kedysi podľa mňa aj o tej epilepsii, o mentálnych nejakých poruchách a podobne. Napríklad ja som nevedela o tom, že toto sa môže dať do súvisu s epilepsiou. Ja som skôr myslela, aspoň teda z toho, čo som vedela, myslela, že to je proste záchvat a nie, že v tom záchvate dokáže niekomu, povedzme si na rovinu, keď je niekto epileptik a dostane záchvat, tak asi nedokáže niekomu odrezať, alebo teda podrezať krk tak, že mu skoro odreže hlavu. To by musela v ruke držať nôž a metať sa asi tak.
Ale veď to by znamenalo, že to by tá Phoebe Hoggová musela aj natrčiť ten krk rovno k rukám, vieš. Tak ale kto povedal, že to malo byť to epilepsiou, možno, že to bola niečím iným, predsa chcela dvakrát spáchať samovraždu v minulosti. Možno, že tam bolo ešte niečo, o čom nevedia. Ja si skôr myslím, teda môj názor je, že ona toho samozrejme, Franka... ja ju neospravedlňujem. Jasné, ale ja si myslím, že ona toho Franka Hogga milovala tak veľmi, že nedokázala vlastne prejsť cez to, že si musela vziať tú Phoebe, keďže s ňou čakala dieťa. No a ona ho chcela len pre seba. A nie je to, ako sa hovorí, keď nebudem mať ja, nebudete mať ani napríklad ona. No a očividne tu... A nakoniec nemal naozaj ani jednu, ani druhú. Áno, a vďaka Mary prišiel ešte svoju dceru. Čo si myslím, že to ona neurobila úmyselne. Ale podľa mňa nebola až taká... No, sú aj také monštra, ktoré nemajú s tým problém, ale neviem. Ako prvýkrát a jedinýkrát zabila v živote, čo vieme, čo je podľa mňa pravda. A dobre, Phoebe staršiu zabila, ale podľa mňa to dieťa, neviem. A dosť mi na tom prišlo napríklad aj zvláštne to, že tá Phoebe, to dievčatko už bolo dosť veľké. Ona už mala, píše sa, že narodila sa v lete, ale leto ešte predtým, toto bol október, čiže už mala čo chvíľa aj rok a pol a že to už je podľa mňa dosť veľké dieťa. Vieš, že no neviem, či naozaj zomrelo pod váhou svojej matky, pretože predsa len to už sú deti, ktoré sedia, chodia, sadajú si aj v tom kočíku, vieš, že neviem. Ale zober si, že zase ako zmasakrovala matku a predsa len keby bola v tom tranze, povedzme, tak takisto by podľa mňa zmasakrovala to dieťa, ale to dieťa bolo naozaj len, akože viem, ako to sme bolo udusené a malo pár škrabancov, ale oproti tej matke to bolo ešte, tá matka bola na rešieto. Hej, to áno, len mi to proste nesedí, že keď si predstavím, aké sú deti v tom veku, živé, že alebo že žiaden plač, vieš, nepočuli, alebo niečo. No, kto vie. Ale zase, kto vie, ako dlho to dievčatko ležalo pod tým telom svojej matky. To tiež nezistíme. Ale bolo to až mimoriadne kruté. A nás ma na tom zaráža to, že veď ona nemala núdzu o mužov, tak... Počkaj, ak sa volal on menom? Frank. Tak Frank musel byť veľmi veľký fešák, keď toto je schopná kvôli nemu urobiť. Môžeme skúsiť. Vážne by ma zaujímalo, či bol až taký pekný, či by stálo za ňo takto bojovať. Keď nemala tú núdzu. Nič moc. No, neviem, dievča. Fú. No čo povieš, páčil sa ti ten príbeh? Uhodila som ti. Bolo to dobre spracované. Áno? Áno. A bolo to hrozné. Akože príbeh bol hrozný. A je hrozné, že sa takéto veci dejú a budú sa diať. Ale tak, potom by sme neboli my a nemali by sme o čom natáčať. O čom sa zhovárať. Takže, áno, bolo to hrozné. Ešte by ma celkom zaujímala aj tá Madame Tussauds, čo urobila tú figurínu. Myslíš, že to ešte stále v tom múzeu? To neviem, ale možno, že nejaké obrázky sú. Skúsime to vyhľadať a ak to nájdeme, tak to hodíme do videa určite. Áno. Ťažko si o tom niečo myslieť, proste jediné, čo mi tak kde porozumieš, to je hrozné. No. Takže myslím, že k dnešnému prípadu by to bolo všetko. Teda chceš ešte niečo doplniť? Nejakú myšlienku? Nie, raz, dva, tri. Rozmýšľam, či som ešte niečo chcela povedať, ale nič ma také zaujímavé asi nenapadá, čo by som zistila. Takže ani vám neviem podať, čo bude ďalšie video, alebo priznám sa, ešte som nezačala s ničím. Ale chcela by som možno, že niečo modernejšie z tejto blízkej doby nám. Mohli by sme to napríklad tak robiť, že vlastne vždy budeme robiť každá svoj starší príbeh, potom každá svoj novší príbeh,
potom zase niečo iné, možno, že... Nejakú súvislosť v tom vždy nájsť. Áno, možno nejaký trebárs únos a tak, aby to tak na seba nadväzovalo. No a dúfam, že sa vám video bude páčiť. A zabudnite dať like a odber. Áno. Aj na Instagrame nás môžete sledovať. Tam. A snažíme sa, bude aj TikTok. Aj keď podľa mňa je to zbytočné, ale tak možno, že tam nazbierame niekoho ešte. A to asi všetky sociálne siete, čo máme zatiaľ. Myslím, že to aj stačí na zatiaľ. A ja si myslím. A tiež budeme radi možno, že aj za nejaký váš komentár. Keby ste... Názor, alebo čo by ste berieme povedali kritiku. Inak. No, berieme kritiku, ale len objektívnu. Áno, dosť nás to dotýka, ale nesrandujeme. Áno, vieme, že zvuk by mal byť lepší, aj bude lepší. Predsa len... Toto bola taká skúška, že... Prvé skúšobné a časom sa aj zvuk vylepší. Snažíme sa pracovať aj na tej vizualizácii tých videí, aby vás to zaujalo. A možno, že príde aj čas, kedy budeme natáčať videá aj tak, aby ste videli aj vy nás. Dúfam, sa tešíte. Nebojte, namalujeme sa. Aby sme nevyzerali aj my ako z nejakého prípadu. Áno, takže ďakujeme, že ste si nás vypočuli zase. Dúfame, že ste sa dostali až sem, lebo ja inak viem, kto ste. Ale nie. Áno. A vieme aj, že nás nie všetci sledujete. Áno. Takže ak nás ešte nesleduješ a videl si toto video až do konca, tak šupky dubky ťuknú na sledovať a odoberať. No zapnite si zvonček, aby vám vždy vyšlo, že kedy vyjde nové video, aj keď to nie je tak často. Ale myslím, že zatiaľ sa snažíme sa vydávať video raz týždenne. Áno. A určite si v tom nájdeme aj my nejaký systém. No a to bude asi všetko na dnes. My už ideme, lebo nám vyprchali bublinky. Tak je sobota večer, tak ideme. A počujeme sa. Tak. Pri ďalšom videu. Majte sa krásne.